predkladáme návrh na ocenenie mesta zvolen formou umiestnenia a zhotovenia pamätnej tabule zvolenskému rodákovi, básnikovi Jozefovi Urbanovi, ktorý by sa tohto roku dožil 50. rokov svojho života, ktorý teda tragicky zahynul v roku 1999. Návrh na ocenenie predkladáme v súlade so všeobecne záväzným nariadením číslo 113, čiže je formou umiestnenia a zhotovenia pamätnej tabule. A podnet na takéto ocenenie vzniesol, alebo túto požiadavku vzniesla spoločnosť Rotary Club vo Zvolene, ktorá ho teda zdôvodnila tým, že sa jedná o jedného z najlepších slovenských básnikov konca 20. storočia, ktorý by sa v súčasnosti dožil, alebo tohto roku dožil 50. rokov. Hľad tej pamätnej tabule je v priloženom materiáli. Jednalo by sa o tabulu s rozmermi približne 1,2×0,6 metra, ktorá bude vyhotovená, bude to teda bronzový odliatok, bude umiestnený v parku Ľudovíta Štúra, tam máte miesto v zelení pri jednom teda z tých peších chodníkov v parku. A pamätná tabula bude vo vodorovnej rovine s miernym odklonením od vodorovnej roviny zhruba nejakých 20-30 cm nad terénom. Na pamätnej tabuli budú znázornené teda otlačky chodidiel alebo nôh tohto básnika, symbolizuje to teda nejak symbolický jeho odchod na druhý svet alebo do neba. A takisto tam bude epitaf, ktorý si sám básnik napísal a ktorý si želal mať teda na svojom pamätníku alebo na svojom náhrobnom kameni. Tento návrh bol prerokovaný v komisii kultúry a cestovného ruchu a dvakrát vlastne na zasadnutí mestskej rady a postupne sa vlastne ten návrh formoval. Pôvodne sa malo jednať o sochu životnej veľkosti básnika a rozpočtovaný náklad na tú pôvodnú, na ten pôvodný pamätník bol okolo 12 000 eur, pričom spoločnosť Rotary Club adresovala žiadosť na mesto Zvolen, že by prispelo finančnou čiastkou 4 500 eur. Tak ako teda postupoval tento návrh, odstúpila aj spoločnosť Rotary Club od stvárnenia sochy životnej veľkosti a bude sa teda jednať už len o pamätnú tabulu, tú bronzovú dosku a v súčasnosti po posledných rokovaniach sa znížili aj rozpočtové náklady na výstavbu tohto pamätnej tabule, budú dosahovať sumu zhruba 3 300 eur a dofinancovanie bude teda 2200 až 2300 eur uhradí nadácia Rotary Club a požiadavok na príspevok mesta je v súčasnosti vo výške teda 1000 až 1100 eur. Ďakujem. Ďakujem pekne, otváram diskusiu k tomuto bodu. Pekne. Som rád, že aspoň v takejto forme bude mať takáto osobnosť slovenská pamätník. Ale vrátim sa k tomu pôvodnému, čo už aj teraz spomínal pán architekt, že mala to byť socha takej životnej veľkosti a to stvárnenie si myslím, že bolo vynikajúce. Len došlo k nepochopeniu zo strany, neviem, kde to bolo, v ktorej komisii alebo v mestskej rade, kde som si aj prečítal, že je to morbidné, alebo neviem čo, keď tu bez hlavy. No, na umelecké dielo sa nesmieme dívať očkami nejakého družstevníka, ale čo s tým chcel ten, ktorý navrhoval tú sochu, alebo čo vyjadruje o tom básnikovi. Takže mne to nebolo vôbec morbidné, pretože vo svete sú bežne takéto výtvarné diela, čo nakoniec aj v parku Ľudovíta Štúra sám Lajko Štúr má len hlavu položenú na betóne. Takže aj to je morbidné, len na to sa už ináč dívame. Takže to zavrhnutie, ktoré tam bolo, si myslím, nebolo správne, pretože peniaze Rotary by bolo ešte väčšie a tak ďalej. A do toho nášho už pomaličky rekonštruovaného Valve Investom a ďalšími developerskými skupinkami
by bola pribudla, si myslím, celkom pekná skulptúra, ktorá by možno priťahovala ešte aj na to naše námestie ľudí. Takže len toľko. Mám radosť, že aspoň toto sa podarilo v tomto malomeštiackom slovenskom svetíku presadiť. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec Stelík, nech sa páči. Ďakujem za slovo. No tak poďme diskutovať. Samozrejme, aj zo strany Komisie kultúry a cestovného roku boli sme za to, aby to bola socha v tej plnej veľkosti. Žiaľ, ocitlo sa to v rovinách ozaj asi nie správnych, aby gúcť aj k nám, poslancom, nie každý sme schopní, aby sme vedeli posúdiť, či to tam patrí, alebo nie. Mala tam byť podľa mňa zredená komisia a tam mala posúdiť. Mrzí ma to, že skutočne tam nešla celá socha. Nechci nám názor akýkoľvek, ale oživením by to bolo určite. Zasa je to jeden príklad, keď nevyužívame potenciál zaujímavosti, ktorý môžeme využiť v rámci regiónu, v rámci Zvolena, a nevyužijeme ho. Takže ma to mrzí, takisto by som bol veľmi rád. A tu teda na počudovanie, pán kolega, s tebou súhlasím. Ako som bol úplný, dnes ste mňa rád, že to som počudovali. Pán poslanec časom. Faktická, pán poslanec Gáz. Veľmi ma teší, že je takéto niečo vôbec tu u nás rozvinula takáto debata o umení, ale myslím si, že má do toho čo povedať aj blízka rodina a z mojich teda informácií, nakoľko som chladnom jeho manželky, je bližšie aj celé rodine toto, táto verzia, ktorú dnes máme schváľovať, takže budem tým pádom rád, že ak teda schválime toto riešenie. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani poslankyňa Balkovičová. Ja nemám žiadne výhrady k tomto pamätníku, ja sa vám chcem spýtať, či vieme zabezpečiť bezpečnosť, keďže to má byť z bronzu. Má to byť na zemi, že ako dlho nám ten pamätník vydrží, či sa vieme teda tak nejak postarať o podobu do cna. Ďakujem pekne, to bola moja tiež otázka na Mestskej rade, aby sme nevyrábali niečo, čo je ľahko prehľadateľné na trhu, ale presvedčali ma moji kolegovia, že to bude zabezpečené. Pán Žiňa, nech sa páči. Áno, je to teda hovoríme aj so spoločnosťou Rotary Club, ktorá bude realizovať teda ten pamätník, tak je to aj napísané, bude ten podklad bude betónový, ale ten by to malo byť pevne ukotvené, píšu tu šiestimi istiacimi kolíkmi, takže budeme prizvukovať teda, aby to bolo pevne ukotvené, aby teda ten, kto to bude chcieť odpustiť, aby asi čo najväčšiu námahu vynaložil, aby sa to teda nedalo. Ďakujem, ešte niekto do diskusie. A niekto, tak poprosím návrhu komisiu návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo vo Zvolene schvaľuje ocenenie mesta Zvolen Jozefovi Urbánovi in memoriam formou zhotovenia pamätnej tabule a jej umiestnenia v súlade s predloženým návrhom.